papkala. Ba prijam, napraskala ko... Svetozar, vieš, že nemám rada tvoje vulgárne výrazy. Mama, nič zlého som nepovedal. Ale chcel si škandál takto rozprávať. Nož vieš, ako mi zobák narastol. Viem aj, kde rástol. To vieš. Dnes som profesorom gymnázia a ty, aj keď si zo vznešeného zemianského rodu, si len mojou ženou. To je moje najväčšie nešťastie. Nezačínaj. Ja by som mohol rozprávať pri najmenšom o katastrofe. Vierka, počula si? Mm-hmm. A možno toto nechať bez slova? Mama. Ty, dobre si otvor uši a počúvaj. Poprvé, bola to nesmierna česť pre teba, obyčajného profesoríka, že si sa vôbec dostal do našej familie. Po druhé, tvojim najväčším šťastím je, že si v mojej osobe našiel blázna, ktorý mlčky znáša tvoje sekatúry. Mama, zmiluj sa. Po tretie, ak ešte raz urazíš mojich veľkých predkov a moju drahú rodinu, mamička, keď zabudneš, že ja sa... Otecko, veď vy sa normálne vadíte. A kto sa tu vadí? Kto? Napokon vysvitne, že ja tu robím nepokoj, že ja som pánom v tomto dome a on iba trpí. Svetozár, povedal si niečo? Nie, mama, ja čuším. Čušíš? Áno, čušíš. A chcel by si, aby som aj ja čušala. Neboj sa, aj to príde. Keď ma svojimi sekatúrami do hrobu privedieš. Neverí, mama, ty máš silný koreň. Prosím vás. Či? Prosím vás, nevadte sa. Radšej si vypočujeme správy, dobre? Neopováž sa. Len na chvíľočku. Ctení poslucháči, práve sa skončil koncert valčíkov z gramofónových platní. Teraz si vypočujte správy Slovenskej tlačovej kancelárie. Našej verejnosti, ktorá s veľkým záujmom sledovala nedávne vzrušené politické udalosti, oznamujeme očakávané zmeny vo vláde. Členmi nového kabinetu sa stali... Stačilo! Práve to najzaujímavejšie. Tak počúvaj, môj milý. Ak si myslíš, že budem v našom krásnom rozhovore pokračovať, tak sa mýliš. Ja idem spať. Vierka, zobuď ma pred druhou. Mm-hmm. Popoludní mám ešte 2 hodiny. No prosím. Vo mne sa všetko búri a on si ide pokojne chrápať. Musíš predsa oddychnúť. No prosím ťa, na odpočinok ten nezabudne nikdy. To je u ňoho také samozrejme ako v poslaneckej reči starosť o blaho a budúcnosť národa. Bože môj, toto je život. Samá zlosť. Samé trápenie ešte aj to. Ale prosím ťa, čo sa stalo pred pol hodinou? Som cengala na tú ťavu a ešte sa neukázala. Hana! Tá co rozkážete, paničko? Ako to zas rozprávate? Nie čo rozkážete, ale čo rozkážete, milostivá pani? Tá dobre, prosím, milostivá pani. A akú prácu máte po obede? Upratať stôl. Nešťastná stvora, kedy sa to naučíte? Ale... Tak to, čo to chcete dosiť po jednom? Kde máte tácňu? Bez tácni sa mi tu neukazujte. Chodte už! Pánečko, nemala by si byť taká nervózna. Ale prosím ťa, čo si ty myslíš? Veď celá starosť o celú domácnosť je na mojej úbohej hlave. Ja nežiadam za to chválospevy, ale aspoň trošičinku uznania. Trošinku uznania. Vieš, čo je to výjsť jedného profesorského platu? Mamička, pozri. Veď keď doštudujem, vyplatíte si vilku, potom si oddychnete. No. Ale dieťa moje, veď tu nejde o peniaze. Nie, a čo? Ja som dúfala, že sa v tvojom otcovi objavia aspoň nejaké ambície, ale nič. Doteraz je mizerným profesoríkom, akých tu máme na tucty. Prosím ťa. No, tak možno je to chyba, ale možno šťastie. Tichý, pokojný život, nikomu nekole oči. Ja som však túžila
po inakšom živote. Víš, Vieročka, v našej rodine boli zväčša výnimoční ľudia. A náš otec? Škoda reči. Dúfala som, že sa aspoň politicky vyšvihne. A nadriadené úrady budú jeho činnosť patrične honorovať. Milostivá paničko, hľadajú ich to ten pánko. Hovoria, že v Súrnej veci. No keď v Súrnej, nech sa páči ďalej. Kisti hand, milostivá pani profesorová. Dobrý deň, tak o čo ide? Matej Pupčok, veliteľ mestských hasičov osobne. Priniesol som vám pozvánočku na náš hasičský ples. Hasičský ples? No tak to sa máme na čo tešiť. To zaručené, lebo nikde sa naši páni tak dobre nezabávajú, ako na hasičskej tancovačke. Však áno, lebo tam si nielen dobre zatancujú, ale aj... To sa na nich podobá. Ale prečo ste priniesli pozvánku osobne? Radšia odpustiť, milostivá pani, ale kompetentujem, že keď mi pán Mešťanosta dali také deštrukcie. Aha, tak keď vám dali pán Mešťanosta také deštrukcie, tak mi ukážte tú pozvánku. Nech sa páči, milostivá pani. A tam je aj čestný lístoček, prosím pekne. Mm-hmm. Pán Mešťanosta budú patronom plesu. Hej, a kto ešte? Tam je to napísané. No, čo si myslíte, že neviem čítať? Jaj, chráň Boh, určite viete. A viete, koľko patronov plesu je tu, okrem pána Mešťanostu? 10, tak sme to rozpočítali. A viete, akí sú tu ľudia? Sú tu aj profesori. A jeden z nich je mladší ako môj muž. Holobriadok, viete o tom? Áno, viem, a čo? A potom mi viete vysvetliť, prečo môj muž medzi patronmi plesu nie je? Mamička. Ale prosím ťa, my sa za tým nedriapeme ako niektorí, ale takto nás odkragľovať. Nechaj to tak. Ale viem, veľmi dobre viem. Nenechám, viem, kde toto všetko uvarili. U Mešťanostu, na radnici. A viem aj, aké hlavičky to vyhútali. Fuj! Fuj! Jaj. Tak, pán Pupčok, a teraz sa vráťte ta, odkiaľ vás poslali. No ale ja nie som na vine, čo to driapete. Ja tieto pozvánočky nosím celkom benevolentne. Áno? Ja by som bol veľmi rád vášho pána manžela adoptoval. Aj ostatní by to boli kompetentovali. Ďakujeme. Čo ma po ňom? Netreba. Môžete odísť. Naozaj? Lístok si nevezmeme a punktum, rozumiete? To akože naozaj môžem odísť? Nič vás tu už nedrží. Potom kisti hand. Ozaj, milostivá pani, keby ste si to ráčili rozmyslieť, ja by som mohol u pána Mešťanostu interpelovať. Ďakujem, netreba. Čo ma po ňom? Môžete odísť a punktum, dajte mi pokoj už. Choďte. No tak potom, kisti hand. Čo na toto povieš? Áno, pán profesor Bocian, mladší ako môj muž, holobriadok a patronom plesu. Môj muž nie je. Ale mamička... Ale ubezpečujem ťa, že sa pán Mešťanosta všetko dozvie. Keď nie od Pupčoka, tak odo mňa. A bude zúriť nad mojou opovážlivosťou ako čertisko. A celý ťuťotín bude mať zasa o tom klebetiť. Áno. A pani Mešťanostová, riaditeľová, poslancová, poknú odjedu, že im nevyšiel plán. Nevedia mi totiž to chúderky odpustiť, že nezapácham maštaľou, smradľavou krčmou a potuchnutou brinziarňou ako oni. Ale nepreháňaš. Vieročka, a ty si tuším naivná. Pane Bože, a ty nevidíš, čo sa deje okolo nás? Aké všelijaké individuá sa dostávajú do politického života. Poriadnemu človeku z toho vlasy dubkom stávajú na hlave. Janičko, zahrám ti niečo veselé. Chceš? Nemám práve náladu na veselé. Čudná je tá tvoja mama, nemyslíš? Prečo? Tak chodím k vám už vyše roka, vie, že sa máme radi, že sa vezmeme. A napriek tomu na mňa zazerá, čo? Ja sa nepamätám, že by ma aspoň raz srdečne privítala. No, mamička je niekedy čudná. Niekedy? Počúvaj, toto je moja skladbička.
Mrzí ma to. Mrzí ma to, Vieročka, preto, pretože viem, ako to chodí v iných rodinách. Mm-hmm. Bol by som rád, keby mi moja budúca testina vedela prísť aspoň na meno. No svet by sa neprevrátil hore nohami, keby mi raz povedala: Vitajte, Janičko. Janičko. Janičko, vieš, ona má dneska zlú náladu. Otecko totiž nie je patrónom hasičského bálu. No ale veď nikdy nebol hasičským funkcionárom ani tribúnom národov, tak čo by tam hľadal? Vlastne nejde ani o to. Hlavné je to, že iní to dotiahli oveľa vyššie. Aha, iní, áno, iní. No. Ja mám tiež spolužiakov ministerských radcov a napriek tomu sedím tu v ťuťotíne. Nežierlim na nich a som spokojný. A je to správne? Je, Vieročka. Možno, že som práve takisto dôležitý ako oni na ministerstve. Nie, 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 nie. Veľkohubých tribúnov nepotrebujeme, ale malých a drobných pracovníkov. Tí hýbu celým národom. No skús toto povedať mamičke. Uvidíš, ako pochodíš. A čo otecko? Otecko? No, otecko je spokojný sám so sebou. Neuchvátili ho mamičkine ambície. Som rád, že je tak, Vieročka. Vieš, je veľmi odporné, keď ľudia zabúdajú na to, že sú ľuďmi len pre výnosné miesto. Mm. Kamaráti, čo ešte včera sedeli v tej istej školskej lavici, sú dnes oddelení múrom. A vieš prečo? Pretože uháňajú za tým istým mastným hrncom. A medzi takýmito karieristami by si chcela vidieť svojho otca? No ale to sú len jednotlivci. Takí boli, aj budú v živote každého národa. Paraziti sa nedajú len tak vychynožiť. Jednotlivci, Vieročka, azda voľakedy. Ale dnes je ich celá hrba. Preto ma škrie, že sa nenájde nikto, kto by hlušil tú háveť. Háveť? Háveť. Vy ste kresťania a Slováci. Žeriete sa medzi sebou ako psi. Masné hrnce, to je cieľ vášho mizerného života. Robiť obchody zo svätých vecí národa. Pekne ste sa rozrečnili, priateľko. Ocko, ty si už vstal? Nie, ešte ležím. Aha. No tak ako? Iba ste politizovali, alebo ste sa aj boskávali? Len politizovali, prosím. Áno, ocko, len. Pekní mladí ľudia. Iba Janková prítomnosť mi bráni, aby som vám celkom vulgárne nepovedal, čo si o vás myslím. Svetozár do školy. Miesto lásky, politik. Svetozár, povedal si niečo? Už letím, dušička. Pán doktor, aj vy už odchádzate, pravda? Prepáčte, milostivá pani. Prišiel som naozaj iba na chvíľočku. Na chvíľočku. Vieročka, odprevať pána doktor. Áno, mamička. A príďte k nám čím skôr, iná sa nám to dievča doma unudí, Janíčko. Svetozár. No toto, no povedz, medzi jednou a druhou popoludní chodiť na vizitu, to je. Svetozár, povedal si niečo? Nič, vlastne je to hrozné, je prázdna. Vierka by si mohla nájsť lepšiu spoločnosť. Dobre by urobil, keby sa tu už nikdy neukázal. Svetozár, povedal si niečo? Že by, no, dobre by bolo, no veru, bolo by dobre, dobre by bolo. Svetozár. Mám veľké podozrenie. Ty mi stále na všetko prikyvuješ. Pane Bože, ty niečo odo mňa chceš. A dnes je štvrtok. No, no, celý deň. No, ale ja sa vo štvrtok schádzam so svojimi kolegami. Pivo. Uzelenej labuťe. Svetozár, ja neznesiem, aby si sa spíjal v takej podradnej krčme. Mamička, keď mi behom 5 sekúnd nedáš 10 korún, ja budem piť na drh. No to bol, nehambil by si sa. Nie. No, ty si schopný všetkého. No. Tu máš. Nie. Počkaj, toto. Večer
O 8 som doma, ručičky boskávam. Choď už, nech ťa nevidím. Na pivo, na pivo. Vierka. Áno. Dúfam, že to s tým doktoríkom nemyslíš vážne. S Janičkom? Tak... Menujme ho priezviskom. Ešte nie je v rodine. A dá Boha, nikdy nebude. Doktor Kolárik je fantastický muž. A ja ho mám rada. Vierka. No ale na to ťa dávame študovať. Na to sporíme, aby si ťa nakoniec vzal taký smrti fruštik. Mamička. Keď sa ja budem vydávať, tak sa ja budem vydávať. Ale milostivá paničko. Prišli dve šumné paničky. Pane Bože, aké paničky? No, Boh zná. To tá jedna hovorila, že je od mešťanostu, a to tá druhá od školníka. Dve z našej slávnej trojice. Mešťanostová, riaditeľová alebo poslancová. Tak co mám s nimi zrobiť? Zaveď ich do salónu a povedz. Nech sa páči sadnúť, milé dámy. Milostivá pani hneď príde. Áno, doraz prostá. Áno. Tak. Už prileteli strigy. Ale ja sa ich metli nezľaknem. Najšie ľubi, milostivé paničky. Najšie ľubi šednúť sebe. Milostivá hovorila, že hneď kaj príde. Čo na to poviete, pani poslancová? Nenachádzam slov, to má byť slúžka. Tá je extravagancia. Ako to rozprávala, po česky? Poľsky. Ó, milá reč. Dúfam, pani mešťanostová, že začnete vy. Áno, ja. Je to veľmi nepríjemná vec, pani poslancová. Prečo nechce ženský spolok, aby prednášala? Však sme ju o to same požiadali. No predsa, pre tú urážku s pozvánkou na hasičský ples. Nech vie, že také veci nemôže robiť beztrestne. Naozaj len preto? No dovolte. Dourážať mladého profesora Bociana len preto, že on je patronom a jej manžel nie. No to je morálka. Naozaj strašné. A vraj to sú tie zemianské spôsoby. To ešte nie je všetko. Nadala Pupčokovi, roztrhala čestný lístok na kusy, potom začala urážať môjho manžela slovami, ktoré ani nemôžem zopakovať. Ale Pupčok je nám oddaný, nemohol to vydržať. Povedal jej svoju mienku a ona ho za to surovo vyhodila. Poďme! Kam? No, azda si nemyslíte, že sa dám vyhodiť aj ja? Pupčok, Pupčok! No nie je to ten väčšie ožratý hasič. Nedávno ho našli pred našim domom opitého. Opitého ako prasa. No, možno, ale teraz bol zaručene triezvy. A vy chcete tejto harpii povedať, že predsedníctvo ženského spolku si neželá, aby prednášala? Áno, chcem. Nech nás vyhodí. Verejná mienka bude na našej strane. Noviny ju znemožnia, jej manžel bude musieť podať žiadosť o preloženie a pratať sa odtiaľto, a to mi už len stojí za to. Slovom... Musíme ju poriadne rozpajediť, aby nás vyhodila. Najšie ľuby, už sú tu dve šumné paničky, oni budú treca. Milé dámy, už ste s ňou hovorili? Nie. Nie. Chvala Bohu, to je dobre. To je dobre. No choďte, choďte, choďte. Čo sa stalo? Keď vám to poviem, porazí vás. Sedte, držte sa, počúvajte. Svetozár Babík bol vymenovaný za ministra financí nášho štátu. Pani riaditeľová, keby ste si z nás nerobili bláznov. Je to možné? Mňa naozaj šlak trafí. Rádio to hlásilo, na vlastné uši som to počula. A teraz jej povedzte, že náš spolok nereflektuje na jej prednášku. Tak, ja som to ani nechcela. Pravdu povedieť, aj mne to bolo veľmi, veľmi nepríjemné. Keby ste neklamali. No to čo? Dámy,
Na škriepky bude dosť času až potom. Teraz ide o to, čo jej povieme, na čo sme tu. Líškať sa aj nebudem. Ani ja. Škoda. Škoda, milé dámy. Budete to potrebovať obe. Nezabudnite na patronát. Čo robiť? No tak hovorte pre Boha. Budeme predstierať, že sme prišli len na náhodnú návštevu za náš spolok. A negratulovať, ani nadávať a urážať. Ak o manželovom vymenovaní ešte nevie, tak sme potom vyhrali. No, pokúsili sme sa zblížiť sa s ňou ešte pred týmto katastrofálnym omylom našej vlády. Ale musíte sa pousilovať, milé dámy, aby sa nám to podarilo. Vítajte, milé dámy. A prepáčte, že som vás nechala tak dlho čakať. Nijako vám to nezazlievame, pani profesorová. Tá krásna toaleta, to na našu počest. Ale kdeže, mala som ju celý deň. A aký máš šik, badať veľkomestský strih. Šila ju jedna krajčírka v našej ulici. Neuveriteľné. Chcete mi dať jej adresu, potrebujem toaletu na ples. Lepší strih si ani neviem predstaviť. Le dámy, vy sa chystáte na hasičský bál však. Áno, áno. To je už tradičné, že naša pani Mešťanostová sa zaskvie na hasičskom bále v novej toalete. A čo sa mňa týka, ja nemám rada tieto hasičské zábavy. Nemajú úroveň. Chodia tam všelijakí ľudia. Ale pani riaditeľová, váš pán otec predsa vlastnil obchod s miešaným tovarom a výčap. A do takého obchodu majú prístup všelijakí ľudia. Či mi veríte, alebo neveríte, pani profesorová, ani ja neznášam tie hasičské zábavy. Ani nie pre spoločnosť, lebo som viac demokratického zmýšľania. Ale pre ten zápach, čo tam býva? Pre zápach, vravíte? No to je čudné. Veď váš pán otec vlastnil brinziareň. Milé dámy, nech sa páči, sadnite si. Prosím, prosím. Žiaľ, nemôžem vás uviesť do salónu. Práve sme tam poupratovali. Ale veď aj tu je veľmi milo. Teplúčko. Vonku je tiež pekne. Krásna jeseň. Len trošku studená. Čo nevidieť, bude snežiť. Ale zdá sa mi, že počasie nie je hlavnou príčinou vašej návštevy, milé dámy. Nie. No, počasie nie. Tak čo? Nie. Najlepšie by vám to vedela vysvetliť pani riaditeľová. Pani riaditeľová. Pardon. Pardon. Smiem ďalej? Samozrejme, Vieročka, poď ďalej. Ruky boskávam. Ruky boskávam. Tak, milé dámy, o čo ide? Ja vlastne ani neviem, o čo ide. Môj mi po obede telefonoval zo školy, že sa nevie dočkať pána kolegu Babíka. A že ide o nezvyklú udalosť u nich. No tak som hneď bežala k vám, pretože Babíkovci boli vždy blízky môjmu srdcu. Oho, to je od vás veľmi milé, pani riaditeľová. A váš pán manžel nepovedal nič iné? Nie. Nie, len poznamenal, že mu telefonoval pán Mešťanosta a že ide o smutnú udalosť. Smutná udalosť? A ďalej? No ďalej už naozaj nič. Potom nás prerušili. Áno, prerušili nás. Pane Bože, ja som to tušila. Čo? Ja som to tušila. Áno. S čiernym rakom sa mi snívalo. A vždy, keď sa mi sníva s čiernym rakom, tak niekto z našej rodiny zomrie. Úbohá teta Olga!
Ešte nedávno sme ju boli navštíviť a bola taká svieža, chudera. A teraz... Mamička, odkiaľ vie, že ide o tetu Olgu? A o koho iného? Jedno nešťastie za druhým sa balí na našu rodinu. Nedávno nám zomrela teta Žovka. Bola taká dobrá duša. Mamička, veď tomu je už 5 rokov. Bože, aká si bezcitná. Teta Olga bola jediná osoba na svete, čo ma vedela pochopiť. A nemala nikoho, len nás. Ruky boskávam, pekne vítam, milé dámy. Ocko, Svetozár, prečo si prišiel domov? Veď si mi povedal, že máš po obede 2 hodiny botaniky. Máme nový rozvrh. A čo sa stalo? Prečo si taká utrapená? Svetozár, som pripravená na najhoršie. Je pravda, že zomrela teta Olga. Teta Olga? A ktorá je to, tá fufňavá? Pane Bože, Svetozár, ako môžeš takto rozprávať v tejto smutnej chvíli? Veď sa pamätáš, ako nás štedro obdarovala, keď sa nám narodila Vieročka. Aha, to je tá, čo jej kúpila hrkálku. Fajčila cigaru a fučala ako lokomotíva. No ak zomrela, pokoj jej prachu. A odkiaľ to vieš? On veď tebe to povedal, pán riaditeľ. Je tak, milé dámy? Tak... Áno. Ja som pána riaditeľa ani nevidel. No vidíš, mamička. No, môj mi telefonoval pred chvíľou, že či viem o mimoriadnej smutnej udalosti u vás. Ja neviem o nejakej mimoriadnej udalosti ani o tom, že by teta Olga zaspala večným spánkom. Paničko, milostivá paničko. Čo chceš, Hanka? A prišli dvojo vystrašení pánkové, bars upachcení. Aký páni? No, a co ja znám? Svetozára, chod sa pozrieť, prosím ťa. Chod sa pozrieť. Bože, bože, čo to len bude? No, že by aj Ujo Julo... Nie, Vierka, prosím ťa, podaj mi pohár vody. Podaj, prosím ťa, láska. Prosím ťa, upokoj sa, mamička. Veď podaj. Keby aj teta zomrela, už mala 90. Ale páni, nerobte si zo mňa blázna, je to omyl, to je omyl. A to je vylúčené, všetci sme počuli správu z rozhlasu na vlastné uši, môžu to potvrdiť vaši kolegovia a veľa ďalších občanov. Ja prosím, odmietam takéto hlúpe vtipy, ja neverím. Schopte sa vysoko, ctený priateľu, chápeme vás. Je to veľké prekvapenie, ale musíte priniesť všetko pre blaho nášho občianstva. A pre budúcnosť nášho národa. Svetozár, čo sa stalo, že máme tú česť privítať pánov v našom skromnom príbytku? Otecko. Otecko, čo sa deje? Vráv. Prosím ťa, nechaj ma. Pán riaditeľ, vy viete, že ja som botanik a celý život som sa venoval iba svojim rastlinkám. Drahý priateľu, veľmi šikovne ste vedeli skrývať svoje skvelé politické schopnosti, pre ktoré ste boli dnes vyznamenaní. Pán riaditeľ, nič som neskrýval a nič neviem pochopiť. Tak, páni, vysvetlite mi, prosím, o čo ide. Svetozár, onemel si? Onemel. Dámy. Drahý a vysokoctený priateľ, je to pre mňa veľká česť, že vás môžem pozdraviť v túto slávnostnú chvíľu ako píchu nášho mestečka Ťuťotína. Ako môjho drahého, vzácného a vrele milovaného priateľa. Krásne, tak je to úprimné. Ticho. Pozdravujem vás ako mešťanosta nášho mestečka krátko potom, čo sme sa z rozhlasu dozvedeli správu, že vy, vynikajúci profesor nášho nám drahého gymnázia, boli ste dnešného dňa vymenovaní za ministra financií nášho štátu. Ja sa zblázním. Náš otec je minister? Čo? Ja nerozumím. Pán mešťanosta, boli by ste takí láskaví zopakovať tú vetu odtiaľ, že krátko... Potom sú medzi nami osoby, ktoré nepočujú. No, pozdravujem vás krátko potom, čo sme sa my, občania Ťuťotína, dozvedeli,
z rozhlasu správu, že ste boli dnešným dňom vymenovaní za ministra financí nášho štátu. Mamička, povedala si niečo? Ty si minister. Môj drahý! Tak toto je tá fantastická, smutná udalosť. Maria, Mariana. Čo to stvárate? To ja nič nerobím, paničko. Ak som dobre videla, tak ste tancovali. Vypnite to. To ja to už nikdy nezrobím, milostivá paničko. Milostivá pani, vy neviete, čo sa stalo v tomto dome? Neznám. A dneškaj, to boli tu pán direktor. Dnes bol váš pán vymenovaný za ministra. A co? Však to nehrych. A minister? To barz veľký, pánko. Vakši, jak pán notár, ta nie? Prosím vás, viac ako 10 mešťanostav. Bol vymenovaný za ministra. A od dnešného dňa sa ho neopovážte inak osloviť ako slovútny pán minister. A mňa slovútna pani ministrova. Rozumeli ste? Áno, slovutná pani ministerova. Prišli telegramy. Chceš si ich prečítať? Myslím, že ma to zaujíma. Svetozár, si minister. O pár hodín nastúpiš cestu do Bratislavy. A tá cesta bude triumfálna. Budú ťa oslavovať na každej štácii. Oslavovať? No hrozné. Hrozné? Krásne. Musíme prichystať programovú reč. Už si rozmýšľal, čo povieš svojmu národu? Nič. Svetozár, ty ma vháňaš do zúfalstva. Prosím ťa, daj mi svätý pokoj s politikou. Po celý život som robil iba jedinú finančnú transakciu. Každého prvého som ti odovzdal celý plat. No, aký si naivný. Myslíš si, že bol na svete minister, ktorý sa rozumie do svojho odboru? Myslím, že bol, mama. Tak možno. Jeden. No. A teraz ti poviem, čo ťa všetko čaká, áno? Príjmeš deputácie. Zástupcu okresného úradu, mešťanostu, predsedničku ženského spolku. Prídu ťa pozdraviť. Kultúrne organizácie, zástupcovia strany a dobrovoľný hasičský zbor. Pred odchodom vlaku prehovoríš k národu. A v Bratislave nebudeš mlčať na prvej schôdzke ministerskej rady. Ja sa z toho zbláznim. Národ ťa volá. Keby si odoprel, bol by si najväčší ničomník na zemeguli. Keď je tak, ako vravíš. Pôjdeš. Pôjdeš. Svetozár, budeš ministrom do poslednej kvapky krvi. Budem. A teraz porozmýšľame, čo povieš vo svojej programovej reči. Tie ostatné už nie sú také dôležité. Prečo? No, to budem vždycky pri tebe stáť. Pane Bože, ty chceš ísť so mnou? Svetozár, a už si bol niekedy v živote niekde bezo mňa? Prečo vždy som ti bola vernou družkou a preto ani teraz, v najťažších a najzodpovednejších chvíľach, ťa nemôžem opustiť a musím stáť pri tebe. Panenka Mária. Svetozár. Povedal si niečo? Ja, mama, nič. No veď preto. Mama, a nebolo by dobré, keby som zobral brata Baltazára. Je to vynikajúci finančník. Nie, to nie. To nie. Mohli by ťa obviniť, že favorizuješ svoju rodinu. To nie, to nie. Tak, teraz idem napísať tú programovú reč. Tak,
heslo... všetko za národ. Ano. Všetko. Vyrušujem. Povedz mi, Vierka. Dobre, že si prišla. Chcela si niečo? Vierka. Si ministrova dcera. A to zavezuje. Dúfam, že si s tým doktoríkom už skončila. Tak toto mi nemôžeš zakázať, mamička. Tak ministrova dcera nemôže chodiť s takým niktošom. Mama! Keď sa ti nepáči, choď do svojej izby a tam sa choď vyplakať. Tebe ide totiž len o to, čo povie svet a ľudia. Ty! Prežívame dejinné chvíle! Nemáme čas na maličkosti! Mama, azda si nemala. Ty mač. Niet času na odvrávanie. O chvíľu tu bude Krajčír. Krajčír? Áno. Prinesie ti žaket. Mama, ty chceš u mňa urobiť maškaru? Svetozár, veď si minister. A ty musíš reprezentovať. A preto budeš mať žaket. Aj tvrdý golier? Čo najtvrdší? Ty si videl ministra bez tvrdého goliera? Mama, ja som ešte živého ministra nevidel. Pozri sa do zrkadla. Uvidíš ho. Tak ja som priniesol ten žaket, ale nemám veľa času. Toto? Takéto spôsoby sú možné len v ťuťotíne. Dobrý deň. Á, dobrý deň. A vy ste ten nový minister? A vy ste jeho žena? Keď to viete, prečo sa nesprávate slušnejšie? Tak pre úctu ste ma zavolali. A ja som myslel, že pre ten žaket. Grobian, ukážte ho. Nech sa páči, milostia pani. Hneď to bude. Tak, s dovolením, keby ste trošku... Tak, prosím, nohavičky. Šup, vestička. No, čo poviete, a? Ako sa vám to pozdáva? Sačko, no, prosím. No, uvidíme, dajte sa páči. Sem. Pán minister bude taký láskavý a hneď si ho oblečie. Ale mama... Oblečieš si ho a prídeš sa ukázať. Pekné divadielko. Ľudia by praskli od smiechu, keby ho videli. Minister Babík v žakete poslanca Podhradského. No dovolte. Ale nič si z toho nerobte, milostivá pani. Keď budete dlhšie sedieť pri mastnom hrnci, kúpite mu naraz aj 3-4 žakety. Mamička? No prosím, milostivá pani, vynikajúce. Perfektné, pán minister. A nedrahé. No ale nohavice. Čo prosím? Sú trošku dlhé. Áno? Trošku. No, koľko to treba skrátiť? Čo ja viem, hneď to odmeriam. Takých 25-30 cm, milostivá pani. A môžete to urobiť hneď? Môžem, pochopiteľne, že môžem. Ale ten kabát, prosím, ten je vynikajúci, perfektný, ako na neho šitý. Ha, to už je ministerská figúra. Paráda! No, kabát zostane tu. A nohavice si vezmete zo sebou. Prosím. Choď sa prezliecť. Kedy budú hotové? Čo ja viem, milostivá pani, o také 6:30. A koľko to bude stať? Ako pre vás, milostivá pani, rovných 1800 korún slovenských. Koľko? 1800, prosím. Tak mi napíšte účet. Napíšte tam, prijal 1800 korún od pána ministra Babíka za obnosený žaket. Stane sa, milostivá pani, ešte niečo? Počúvajte vy, kšeftár bezočivý. Ja vám tých 1800 korún vyplatím. Ale tú kvitanciu si vezme pán minister do Bratislavy na ministerstvo a podá na vás sťažnosť za predražovanie. O týždeň sa môžete rozlúčiť so svojím živnostenským listom. Ja. Aké ja? A vôbec? Ako to stojíte pred manželkou aktívneho ministra? Trubiroch? Ešte raz sa vás pýtam. Koľko bude stáť ten žaket? 1000. Koľko? 500, prosím.
Konečne. Dovolíš? Budú hotové o 30 minút, rozumeli ste? Áno, prosím. A pošlete ich po učňovi, aby som vás už nemusela vidieť, trubiroch. Ruky voskáva, milostivá pani. Úctivá poklona, ctihodný pán minister. Porúčam sa, poklona, porúčam sa. Teraz ťa nechám o samote, aby si mohol premýšľať. Čo môžem rozmýšľať? Svetozár, povedal si niečo? Nie, ja nič. No veď preto. Keď prídu nohavice, ihneď si ich oblečieš. Deputácie príjmeš v žakete. A v tvrdom golieri. Ja čerdzal aj z ministerstva. Dávaj pozor, je horúce. Ale veď ty niečo vydržíš. Otecko, povedz. Si rád, že si minister? Ešte aj ty ma jeduj. Vždy som miloval svoj národ. Nie ako minister, ale ako jednoduchý profesor. A budem ho milovať aj naďalej. Aj bez tej komédie. Čo? Nebudeš v nej hrať? Nebudem. Ale čo na to mamička? To je iná vec. Kto by sa s ňou bil? Ocko, ocko. Aký si ty to chlap? Ja ti to, dievka moja, už nepoviem. Predtým som netrpel mamine sekatúry, vždy som si povedal svoje. A teraz čuším, prikyvujem. Chce mi nadiktovať programovú reč, vo mne sa krv nebúri. Chce ísť so mnou do Bratislavy. Ja neprotestujem. Chce ma obliec do žaketu. Ja stojím v pozore. A to chceš ďalej takto trpieť, aby vládla nad tebou? A čo mám robiť? Spojme sa. Spojme sa proti spoločnému nepriateľovi. Dieťa nesmie konať proti vôli rodičom. Dobre teda. Tak sa budem byť sama. Ty sa mydlí sám. Najúctivejší služobník, slovutný pán predseda vlády. Vítajte, pán minister financí. Teší ma, že vás vidím. Slovutný pán predseda vlády, so srdcom naplneným láskou k národu ďakujem za vysoké vyznamenanie, i keď musím poznamenať, že mi bol zverený odbor, tak povediac, málo znám. Milí priateľu, v krátkom čase sa zapracujete aj v odbore finančnom. Želáme vám hodne zdaru. Pán predseda vlády, je to zo štátnych a politických príčin nevyhnutné, aby som funkciu prijal? Azda, nechcete byť ministrom? Srdce mi krváca, ale musím odmietnúť. Ja vás prosím, zmeňte svoje rozhodnutie. Predstavte si, že kvôli vám by musela rezignovať celá vláda. Nech! Ani vtedy nie! Aj keby skaly pukali, zem sa lámala a moja žena Mahuliena ma tým najstrašnejším pohľadom preveriavala, nezmením svoje zmýšľanie! Čo to stváraš? Svetozár! Čo si hluchá? Práve som dokončil rozhovor s pánom predsedom vlády. Zriekol som sa úradu ministra. Drahý môj, ale tu nie je nikoho. Som tu len ja. Mahulienda, tvoja verná družka. Poznávaš ma? Nepoznávam. Zdiaľ sa odo mňa príšera nočná. Rušíš môj pokoj. Pane Bože, človek musí myslieť na najhoršie. Čo sa to ozýva? To si ty Kleopatra? Potvora egyptská, skaza môjho života? Bože, on sa zbláznil. Von, nemôžem ťa cítiť, smrdíš cibulou. Milý môj.
Čuž ty ksantipa! Svetozar, spametaj sa! Veď si ministrom! Nie som! A keď sa niekto predo mnou opováži povedať slovo minister, vyhodím ho, rozdrapím, zastrelím! Nie, pomoc! Mierka! Pane Bože, veď to je váza od tety Eufrozy! A ty si kto? Oblúda príšerná. Ja som... Maulienka. Tvoja žienka. A to je práve moje nešťastie. No zdá sa, že záchvat už prešiel, drahý môj. Už si pri zmysloch. Áno. Vyjasňuje sa mi už pred očami. Vidím tvoje nežné kontúry. Však to si ty, verná družka môjho života. Vieš, že si uhádol. No ale teraz začnem zúriť ja. Na čo bola dobrá tá komédia? Na čo? Ministrom budeš a punktu. Samozrejme budem. Budeš, tu máš programovú reč. A čo je to? Mlč! Neodvrávaj! Ako sa to so mnou zhováraš? Ja? Čo si to dovoluješ? Svetozár! Prestaň s tým svetozárom! Dôvernosti si vyprosujem. Milostivá, hovoríte s ministrom. Už ani múk. Predovšetkým slávnostne opakujem, ministrom budem. A vieš prečo? Aby som ťa už viacej nevidel. Budem si sedieť na ministerstve a s odporom spomínam na chvíle, ktoré som s tebou prežil. A nech ani nesnívaš o tom, že pôjdeš so mnou. A programové reči si odteraz budem písať sám. A odteraz každý krok v živote urobím len sám a punktum. A jak učnícko od krajčíra donesol balík. Von! Von! No čo sa na mňa díváš? Hýbaj mi pripraviť veci na cestu. Vidím, že poriadok v tomto dome musím urobiť sám. Kto sa opovažuje cengať, keď hovorím ja? Svetozár, prosím ťa, spamätaj sa a obleč sa. Oblečiem sa, keď budem chcieť svetu. Von! Von! Slovutný pán predseda vlády funkciu príjma definitívne. Vstúpte. Dobrý deň. Dobrý deň, doktorík. Čo si želáte? Prišiel som požiadať pána ministra o rozhovor. Je to také súrne. Je to veľmi súrne. Dobre, ale budete krátky. Prosím. Ako zástupca všetkých doktorov z okresu, som vám prišiel zagratulovať k vašej vysokej štátnej funkcii. Ďakujem. Čo chcete za to? Tak toto nechápem. No von s tým. Nejaký úrad, okresné náčelníctvo. Málo. Vziať vás k sebe na ministerstvo. Aj to je málo. A do paroma. A zda nechcete byť hneď ministrom. Tak to teda nie. Ale bol by som rád, keby ste ním ani vy neboli. Ohromná myšlienka. Geniálna. Ako ste na ňu prišli? Jednoducho, vy nie ste odborník. Škoda, že nie je čas na rozmýšľanie. Môj vlak ide o 7:30. Dovidenia. To sú perfektné spotky, pán minister. Janičko? Čo je?
kde pochodil som, odmietol. Všetko je stratené, Vieročka. A čo, veľmi ťa to mrzí? No, bolí ma, že som sa sklamal práve v ňom. A neveril som, že by si ani on nectil svoju profesorskú prácu. Nik nechce slúžiť tam, kde patrí, na čo mu síly a schopnosti stačia. A čo teda robiť? Čo? Zabránime mu v odchode. No, ale ako? Tá ja znam jak. Hana, najšej nebo ja budem cicho. Však i ja bola zaľúbená. Raz som mala takýho chudobného fešaka, že ho otec chceli furtom z domu vyhnať. Nescelíme pustiť ani na muziku. A muzikanci tak šumne hrali. No. Tak znajú, co ja zrobila? Nie. Otec sebe už lehli. Mm-hmm. A ja mu vzala šické gace a skrýla ich na pojdze. Otec nemohli za mnú prísť. A tak som še natrasala až do jutra. Teda nohavice. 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 Pšš. Hana, keď nám pomôžete, tak ja vám budem do smrti vďačná. Však ja by za nich i dušu dala. Kemu treba skryť gace? No. Oteckovi. Pánu ministrovi. Všetky, čo má? No, veľa ich nemajú. Vezmite všetky zo skrine. A tie nové žaketové? Pš, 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 pš. Sú tu v balíku. Poriadne ich schovajte, Hana. Najšie neboja. Toto ja tak skriem, že ich ani sama nenajdem. Doktorik, teraz marš domov, aby nás nepristihli. No, dobre. Vierka, ty tancuješ? Pred chvíľou si plakala. A teraz tancujem. Si rada? Je mi to veľmi podozrivé. Čomu sa tak tešíš? Ja myslím na to, ako nám bude dobre, keď bude náš oteckom ministrom. Konečne si zmúdrela. Vieročka moja. A dúfam, že si s tým smrti fruštikom už zúčtovala. Jo, no tak to bol len taký flert. Škoda na to myslieť. Vieročka moja zlata, teraz sa mi páčilo. To už je deputácia. Vieročka, obreť si tie najkrajšie šaty. Tie najkrajšie, pani ministerová. Ruky boskávam, slobodná, pani ministerová boskávam. Vážení páni, veľmi ma teší, že vás opäť vidím. A kde je pán minister? O, tak oblieka sa. Nech sa páči sadnúť, prosím. Ďakujem pekne. Musíte ma ospravedlniť. Mám ešte takú malú povinnosť. Nech sa páči, prosím, nech sa páči. Dúfame, že nás pán minister nenechá dlho čakať. Ako sa vyobliekala harpia. To je nič, ešte sa len bude obliekať. Dostali sa k mastnému hrncu, bude z čoho? Táto vilka je jeho? Hej, ale nie je ešte vyplatená. Teraz si možno kúpi väčšiu. To nie je také isté. Pán Mešťanosta, ja som už dnes písal na vládu aj do novín. A myslíte si, že to bude mať nejaký účinok, pán riaditeľ? Som presvedčený. Veď je to národná hanba. No to je. Takého chruňa za ministra. Ako to bude vyzerať v našom štáte? Nech sa páči, milé dámy. Poskávam. Poskávam. Páni,
Ešte ste stále sami? Náš priateľ nás nenechá dlho čakať. Je vzorom v plnení povinností. Dámy, nech sa páči. Sa. A, ďakujem. Prosím, sa páči. Vážená spoločnosť. Ja ho hneď privediem. Ale sa neponáhľajte, my radi počkáme. Zdá sa, že sme prišli zavčasu. Pán minister asi ešte nie je oholený. Alebo si píše uvítaciu reč. Aj krásna kytica. No, ale ani vašu nemožno pohaniť. To za ťuťatínsku živenu. Áno, áno. A vaša za charitatívnu ligu však. Zaujímavé. A ty si tu za čo? Ty nevieš? Za úprimné priateľky, pani ministrovej. A je ich veľa? No, ja viem len o jednej, ktorá jej je oddaná celou dušou. A ktorej city aj pani ministrova opetuje. Dúfam, že hovoríte o sebe. Dlho to trvať nebude. No, takéto city nemôžu pokaziť ani klebety, ani závisť. To patrilo mne? Alebo mala pani riaditeľka na mysli moju osobu? Tuč, ktorá dám, si to... Čo to má znamenať? Tak... Dobre, ale ja viem, k čomu ma zavezuje postavenie môjho muža. Ja viem. Vyhlasujem? Tam tú dámu viac nepoznám. Naše cesty sa navždy, navždy rozchádzajú. I naše. Ja už dávno cítim, že moje miesto je v spoločnosti vysokých kruhov, ktorých duch lepšie zodpovedá mojej povahe. Obchod s miešaným tovarom zavezuje. Rozhodne viac ako maštal. Alebo brinziareň. Mamička, mamička, prosím ťa pekne. Vážená spoločnosť. Nech sa páči. Pán minister vás očaká. Ďakujeme, my tu sedíme. Vitajte, drahí priatelia, vitajte. Nech žije pán minister! Bravo. Ďakujem vám, ďakujem. Slovutný a vysoko ctený pán minister, drahý pán kolega. Nech mi je dovolené, aby som vás v tento významný deň pozdravil ako riaditeľ tunajšieho gymnázia. Ďakujem vám, drahý kolega, ďakujem. Okrem toho mi pripadla česť oznámiť vám, že rada tunajšieho mesta si vás zvolila za čestného občana Ťuťotína. Bravo, bravo. Drahý kolega, moje srdce vás nikdy nesklame a byť bude odteraz len za vás. Poďte na moju hruď. Na hruď, smete sa. Drahý kolega, drahá spoločnosť, ja... Ježište, Svetozár. Čo je, drahá, stalo sa niečo? Nohavice. Mamička, nohavice nerobia ministra. Drahá spoločnosť, keby ste ráčili do jedálne, pohovoríme spolu, popijeme, zaspievame. Veľmi rád, prosím. Páme šťanosť, dáme, ďakujem, nech sa páči. Prijímam zástavu, pod ktorou pôjdem do boja za krajšiu budúcnosť nášho národa. Od dnešného dňa budem zamestnaný budovateľskou prácou na národnej roli. Ale duchom zostanem s vami v mojom i našom
milovanom ťuťotíne. Súdené vdieť spolu s vami, drahí spoluobčania, nad financiami nášho mesta a nášho štátu. Bude aj nová nemocnica, aj nová škola, nová tržnica i nový športový štadión, dokonca aj botanický kabinet. Nech je pán minister Babík! Smrť! Chcel by som, aby každý obyvateľ Ťuťotína cítil zodpovednosť za budúcnosť nášho mesta a našej milovanej krajiny! Konečne. Ja už som myslela, že ja to nevydržím. Celou cestou počúvať históriu slávneho rodu tej namyslenej, vulgárnej, ženskej. Bezočivosť. Čo si tá dovoluje? Tá nadradenosť. A už teraz, čo bude vystrajať o mesiaci? No. Ešte boskávate ruky, ja sa vám čudujem, pán. Ja jej ruku viac nepoboskám. Mám pokr toho oblizovania. Ale poboskáte, milý pán riaditeľ. Účel posvecuje prostriedky. Podporí školu, podporí mesto. Možno, že aj mansardku k riaditeľskému bytu. Len aby nepovedal, že vás nepozná, keď ho navštívite na ministerstve. No, od neho to vystane. Rýchlo mu stúpla sláva do hlavy. V politike úplná nula. A pritom vynikajúci pedagógovia, priam národní buditelia, tu trčia bez možnosti robiť kariéru však, pán riaditeľ. Práve tak sa zabúda na skvelého národohospodára, ako ste vy. Nemám pravdu, pán mešťanosta? Je najvyšší čas protestovať na najvyšších miestach. Práve tieto momenty by mali utužovať naše priateľstvá. Už nejaké hádky. Áno, áno, musíme sa spojiť a v najbližších voľbách si zaistiť lepšie kreslá. A dovtedy, čo sa dá robiť, musíme dojiť pána ministra Babíka. A prepitujem pchať sa mu do zadku. Hoci je to najväčší ťučos ťučotína. Som šťastná, vážená spoločnosť, že vás zasa vidím. Ruky poskávam. Slovutná pani ministrová. Máte skvelého manžela. Ten jeho prejav, to je hotový Cicero. A vy ste najvznešenejšia dcéra nášho Ťuťotína. Páni, už mi toľko neposkávajte ruky. Milé dámy, a vás nezaujímala reč pána ministra. Oh, ako by nie. Veď my vieme, že dlho nebudeme mať možnosť počuť taký štátnický prejav. A ktorá stať sa vám páčila najväčšmi? Mne totiž v podstate tá prostredná. A mne ten nádherný patetický záver. Áno, áno, áno. No, mne sa priam najväčšmi páčila celúčička celá. To bola kytica jedinečných myšlienok. Pre mňa to bol vrcholný zážitok. Dámy a páni, tak kompetentujem, že už prichádza sám pán minister. Pán minister Babík osobne, sláva, sláva! Dámy a páni, nikdy nezabudnem na vás i na náš Ťuťotín. Ďakujeme, pán minister. Ďakujem vám, drahé dámy, i vám, páni, čo ste pre mňa urobili v pamätný deň môjho života. Odplatím sa vám za to. Na ministerstve v Bratislave budem po celý čas
s vami. Dovolte, vážená spoločnosť, aby som sa teraz nerušene rozlúčil so svojou vernou družkou života. Chápeme, chápeme, pán minister. Nebudeme vyrušovať. Počkáme na vás na peróne. Drahý môj, vidíš, vidíš. Predsa prišla tá bolestná chvíľa. Ale mama, mierni sa. V kufríku máš vypražané telacie. Je tam aj chlebík aj uhorka. Dobre, dobre. Vždy len o tom jedle. A koňak je kde? V pravom kútiku. Svetozár, ja ti musím ešte niečo povedať. No tak vrav už, lebo o chvíľu dofrčí vlak. Svetozár, odpusť mi. Láska moja. Bola som na teba niekedy trošičku prísna. Trošičku? No. Ale ovládaj sa, nerev, čo reveš. No, vždy musíš len revať. Keď trošku zapustím korene, tak si vás vezmem k sebe do Bratislavy. Myslíte počkať na deštrukcie? Deštrukcie. Slovutný pán minister, je tu oblasti sekretár Vrbický a chce s vami hovoriť v súrnej veci. Že prosím, pána sekretára. Rozkaz, pán minister. Pán sekretár, prosím. Zdravím vás, pán Babík. Milostivá pani, môžem vás poprosiť, aby ste nás na chvíľu nechali o samote. Prichádzam s tajným poslaním. Staj. Mamička, prosím ťa, počkaj na mňa u pána prednostu stanice. No prosím, čo je obsahom vášho dôležitého poslania? Ale stručne prosím, vlak tu môže byť každú chvíľu. Ale to je vedľajšie, pán Babík. Ja totiž necestujem vlakom. Ale ja, hej. Ani vy. Prečo? Pretože ste nikdy neboli vymenovaní za ministra. Stali ste sa obeťou hrozného omylu. Čože? Pán sekretár. Chcete si zo mňa robiť blázna? Ja? Blázna si z vás urobil hlasateľ Bratislavského rozhlasu. Tu je, prosím, telegram. Oznámte Svetozárovi Babíkovi stop, profesorovi v Čučotíne stop, že rozhlas hlásil jeho menovanie za ministra omylom. Ubezpečujem vás, že ani vláda, ani ja nenesieme za tento omyl zodpovednosť. Môžete žalovať Bratislavský rozhlas za ťažké ublíženie. Ja viem, že vás to bolí, ale čo sa dá robiť? Bolí? Pán sekretár, vidno, že mi nerozumie. Prepáčte, ponáhlam sa. To teda nie. Vy si myslíte, že ste svoje dôležité poslanie už skončili. Človeče, to najhoršie vás čaká. Verím vo vaše diplomatické schopnosti. Drahá, poď sem. Pán oblastný sekretár Vrbický ti chce niečo oznámiť. No, prosím. Milostivá pani, musím vám oznámiť veľmi smutnú zvesť. Smutnú? Umrela teta Olga. Ale preboha, mamička. Váš pán manžel sa stal obeťou hrozného omylu. On totiž nie je ministrom. Čože? Váš pán manžel nie je ministrom. Mamička, vodu? Koňak. Je v malom kufriku. Nesmúť, mama. Však čo nie je, môže byť. Trest za tvoju pýchu. Alebo za tvoju. Ty zloduch. Ty sa tomu ešte tešíš. Bože môj, ja neprežijem tú blamáš.
Kriste, pane, ty vrah môjho šťastia. Bože. Milostivá pani, ste nespravodlivá. Váš pán manžel nie je na vine. A kto? Bratislavský rozhlas. Porúčam sa. Nejaký rozhlas. Nejaký omyl. Ale špinavá. Rozumiete? Špinavá politická intrika. Nejaký lotor mu závite. Ale ja ho tá dotlačím. Ja ho tá dotlačím, keby som si mala ruky, nohy zodrať. Viete, bude ministrom. Bude. Ruky boskávam, milostivá pani. Budeš ministrom. Budeš. Toľká impertinencia. Ja som tomu nikdy neverila. To by potom ministrom mohol byť hocikto. Trebárs, prepitujem aj taký pupčok. Ďakujem pekne. Najväčší škandál v dejinách Ťuťočína. Vy a ministrom skutočne bezpríkladná odvaha a domýšľavosť. Kolega, zaslúžili by ste si... Trojku s mravou, chápem, pán riaditeľ. Polepším sa určite. Budeme teraz robiť? No tak... Teraz si trošku zapapkáme z tej ceracinky. Občania Ťuťočína, spolu sme boli svedkami najväčšieho škandálu v dejinách nášho milého a tichého mestečka. Aká tragédia! Práve sme sa zo sekretariátu dozvedeli, že hrdina dnešného dňa, pán Svetozár Babík, hrdinom zostáva! Hurá! A môže pomôcť nášmu Ťuťočínu, lebo ministrom financií sa stáva jeho brat Baltazár Babík z Tvrdočína! Babíkovci bratia! Nech žijú Babíkovci bratia! Nech žijú Babíkovci bratia! Nech žijú Babíkovci bratia! Milí naši poslucháči, znovu sa vám ospravedlňujeme za nepríjemný omyl. Ministrom financií sa nestal profesor Svetozár Babík z Ťuťočína, ale jeho brat Baltazár Babík z Tvrdočína. Pánu profesorovi na odškodnenie hráme najnovšie slovenské tango. Oco! Oco! Počul si? Nepočul. Radšej mi prilej horúcu. Oco, ja som taká šťastná. Ty nie? Ak mi dáš 10 korún na pivo, budem šťastnejší. Dám ti aj 20. Kde je mama? Zaspala od šťastia. Vypila polovicu koňaku. Slovutný pán ministerov brat. Prišli pánové, paničky. A to ja neznám, čo s nimi zrobiť. Drahí priateľu, hlboko sa vám ospravedlňujeme za nemiestnu reakciu na omyl, ktorý vlastne ani nie je omylom. Veríme, že nový pán minister financií, váš ctený brat pán Baltazár Babík, preslávi nie len vašu rodinu, ale aj celé naše milé mestečko. Vzácna spoločnosť. Ja nemám brata. Ja som jedináčik. Nevidíte to na mne? Dámy a páni, ľutujem, pália ma otlaky. Porúčam sa! Čože? Ja vrchol! Pertinencie, taká arogancia! Moment! Moment! Prosím, manžel iba žartoval. Slovutná spoločnosť, náš nový pán minister, jeho brat,
mi už prislúbil, že v najkratšom čase poctí svojou návštevou náš milovaný Čuťotín. Vážení priatelia, nech sa páči do jedálne na maličké občerstvenie. Oh, ďakujem. Svetozar, obleč si žaket a vezmi si aj tvrdý golier. Mamička, obleč si ho radšej ty.